Patrik, ty si prijal pozvanie do Adela Show. Bola nejaká otázka, ktorou ťa úplne zaskočila? No, ísť alebo prijať pozvanie do Adela Show je tak ako vstúpiť do jamy levovej, lebo vlastne nikdy neviete, kedy všetci tí účinkujúci, ako z ktorej strany si vás zoberú a začnú vás prepierať. A teda musím povedať, že neuveriteľne dobre som sa zabával v tej prvej časti, kde vlastne host nie je prítomný a oni si ho tak podávajú, rozoberajú a analyzujú a naozaj myslím, že už dávno som sa tak nezasmial, lebo teda to všetko, čo som si vypočul na svoju adresu, všetky tie konšpiračné teórie, tak naozaj boli milé a úsmevné. Čo ťa najviac rozosmialo? Mne sa páčilo, ako tam rozoberali Evita a chlapci rozoberali, či by som napríklad za tých 15 rokov všetky tie znalosti o tom, ako podvodníci okrádajú ľudí, či by som ich napríklad nemohol začať zneužívať a že teda prejsť na druhú stranu barikády a či by som napríklad ja nemohol začať na tom zarábať, že by som práve ja, keď viem, ako teda sa dajú ľudia podviesť, ako ľahko to ide, či by som to nezačal aj ja nejakým spôsobom robiť a že by teda prípadne mohli aj oni na tom participovať nejakým spôsobom. A mohol by si? Asi povaha by mi to nedovolila. Áno, usmievali sa nad tým, že s tým môjim výrazom tváre a tou dôveryhodnosťou, že teoreticky vlastne každý by mi naletel a možno by mi aj každý veril, ale ale tohoto asi nie som schopný. Je to niečo už cez moju hranicu, asi by som tým pánom poprel všetky tie svoje ideály a vôbec tie princípy, prečo vlastne som a robím túto prácu. Do Adely si doniesol aj rôzne také predmety, ktoré ti ľudia posielajú. Máš ty nejaký z tých predmetov možno odložený doma? Áno, niektoré mám a niektoré som do relácie priniesol. Priniesol som niektoré príspevky, ktoré sú u mňa top z toho posledného obdobia a priniesol som aj príspevky, ktoré ešte nikdy neboli odvysielané a nikdy neuzreli svetlo sveta na televíznej obrazovke, pretože sú tak trošku také pikantné, také šteklivé. Už asi aj chápete, akého druhu, ktoré napríklad si nemôžeme dovoliť odvysielať v nedeľu na obed po kostole. Čo by si robil, ak by si nerobil takúto reláciu? Veľmi ťažká otázka. Keby mi niekto ponúkol v tejto chvíli robiť akúkoľvek alebo moderovať akúkoľvek reláciu v ktorejkoľvek televízii, nenašiel by som tam lepšiu reláciu, než ako teraz robím. A ak človek napríklad chce pomáhať ľuďom, alebo má nejaké ideály, má nejaké sny a chce ich nejakým spôsobom presadzovať v tom svojom živote, tak Lampárne je tá najlepšia relácia. Idete do práce, máte spätnú väzbu od ľudí, od divákov, ktorým ste pomohli. Stále ste v kontakte s ľuďmi, takže viete, o čom je ten život. Viete si vážiť možno veci, ktoré iní ľudia si nevážia. Ja by som to nikdy nemenil. Človek samozrejme uvažuje o tom, nezostane v televízii na večné veky až do dôchodku a neodídem odtiaľ ako Larry King s veľkými dioptriami. Ľahšie sa mi bude odchádzať, keď budem mať nejakého toho nástupcu, o ktorom budem skalopevne presvedčený, že bude to človek, ktorý to naozaj bude robiť takisto z presvedčenia, nielen kvôli svojej prezentácii.